Dobrý deň, vážení Jamorčania. Pozdravuje vás starosta obce. Už dávno som sa tak nerozčúlil ako dneska. Človek od rána do večera drie, nesíha a po obci sa flákajú ľudia, ktorí nič iného nerobia, len si prelejú cez gagor alkohol a takí špinaví, ušmudlaní, očúraní, nechcem povedať ešte akí, idú domov, aby sa vychrápali, aby nabrali sil, aby mohli dvihnúť ďalší pohár. No toto je neskutočné. Neskutočné. Zabiť je málo takého knechta. A Pán Boh je nespravodlivý v tom, že si ho nevezme. Že neočistí tento svet od takej svoloče. Čo to je za život? No umaraje sa utápajú v alkohole, lebo nemôžu uniesť samotu. Ak bojujem s tým, že proste sa tu dá niečo vylepšiť, tak bojujem predovšetkým proti samote. Proti vymieraniu obce. Tento svet je na to, aby sme žili rodinným životom. Ukladajú nám to svetské i cirkevné zákony. Prečo to nerobíme? Prečo ich ignorujeme? Je dobre žiť v samote? Znám, jak chrape celý život. A je on tak chrape takedy, že až mu dých zapre. Nie vôbec nedýchanie, tak mu vynecháva. No a my chceme, keby šlo k doktorovi s tým. Nepôjde, neexistuje. A to je nejaká choroba, ja neznám. Jakže tak nadýchne a vôbec prestane dýchať. Raz prestane, no to i prestane. Nečisto. A čím si myslíš, že to je? Že jsi se neoženil? V podstate možno chcem povedať, že ma baví pracovať, hej, že okolo aut také oblasti, no a tak potom niekedy preháňam, no. No, môže to byť aj tým. Potom nemám čas na nič, tak. Leci začal, to ti povídám, nachoď ke mne blíž, něco uvidíš, totiž říkám já, ďábla sebe mám, na záda si ho dám, no pekne už říkám. I nechci zůstat sám, i to ti povídám, i pokud mě blíž, i něco uvidíš. A nechci zůstat sám, to ti povídám, tak hoď ke mne blíž, něco uvidíš, to ti říkám já, ďábla tebe mám, sám si ho dám, to pekne už říkám.